Len sa podpora za to, keď vieš, hej, keď si otvornú ruku a dostaneš peniaze za to, si vypadne na ruku. Peniaze na ruku? Hej, a ty ich možno aj priletíš, letia to páčil na ruku. To zase to robia, Bože. A všetci to robia, Bože. A ja s takými vlásmi dneska, Uzmeme sa a my skrieme. To po operácii, áno? Už môžeme. Dobre, poďme. Ale ona je po operácii. Tak oslabené ešte. Takže ona je v kome ešte, hej, že by ste vedeli. A ona vás ďakuje za podporu. Vlastne vám ďakuje za podporu. A čo by ste ešte im povedala, že držali palce, že nevadí. Že ste jej najlepší aj moji kamaráti a že posielame pusu. Takto. Petra, vážeme! Ale to asi z vlastný sa strela, tak som lebo väčšinou sa môže vlastný. Aj ten Andrew mi bol Petra, Starý chlípnik. Ona myslí, že cestu nebude vidieť. Ale je trošku taká narušená. Ja si tiež myslím, inak by nenosila šalenku, keby bola zdravá. Šalenka ti na nič. Ona si to nezlepí možno. To si musíš takú pásku kúpiť, alebo že lekata. Ona je tiež presvítna, si myslím. Možno to. Dobre. To začínam hambiť aj trošku. A ja? No, pozri, ďalšia podpora. Tu prišla. Ona poď do záberu moja. Pozri. Ale vlastne mi neukážem, vlastne ukážem tvaričku. Aha, ahoj, Veronika, čaute. Je to Veronika. A ju teším, že sme všetci tu. A sme rádi, že sme nepreklikuj, Máčok, ja hovorím teraz. No, ale to je taký dopadol. A dopadol zle. No, dobre. Ja radšej nebudem žiť ako sa. Tak ak ja ju potom pôjdem od... Ale je na tom, ešte musíme chvíľu, aj keď A povedz mi, to nebaví ani počúvať toto, pozri, niečo ukazuje nám. Že pozri, že tak spravila. Ale si myslíš, že je herečka, keď má šalenku a zelenú mikinu na sebe. Ale tak povedala, že ten muž... A keď prídeš žuvačku, také trápne. Ona je chlipnička. Si počula o tom, ona? Hej, tak pozri, ak sa olizuje. Teraz začínaj Petrana. Ty nebola ju Petrana, však ona je Peťuška. Ja si myslím. Teno. Peťuška. Poďte, ide na zále. Ja som dobre, to som poriadku. Taký zlobý, nejaký bol do toho. Som v poriadku? A popoňuj sa, že bude mať neverí. Bože, čo ja poviem mamke doma? Čo ja poviem mamke doma? A to takto mám chodiť po svete, keď mi chýbajú 4 vlasy? A vieš, to mi ja to nebudem. Počúvaj, nepoznáš také, čo ti smech alebo vlasy? Oni si môžu v pohode aj vlasy prišiť. Som počula, Gracová Tonka mala tak, a to dobre vyzeralo, si myslím. Taká bola trošku taká svietná, lebo ona je Vítka, vieš, Debbie. A počúvaj ma to. A to myslíš, že by ti aj nechty vedeli prišiť takto, lebo ona aj nechty sa také. A vieš, ukáže, tuto je Austrália, tuto, nebude Austrália. To sú veľmi náročné operácie, a si myslím taký, že si začne. Nezvládla by si už. Už by si mala málo sil na to. To už by si vôbec... Ja už sa cítim tak dušičku. Dušičku máš maličku. Takúto maličku. Dušičku. Ale však mi aj zasúme trošku.
Počula veľmi, ako Mári to boli, to si dokončite základ. A to boli dnes vieš, lebo mne sa to včera odčípil niekedy, a to boli, že mi ho budú musieť. Tak sa pamätáš, sme minule hovorili, že my keď ukážeme takto, a najmä takto, a najmä takto, vieš, a to potom boli, že takto, a najmä takto, a ja a to asi účtoval, poďte, zlobil sa mi hej! A bol zlobil sa mi hej! Nádherný. Nej. A myslíš, že to bolelo? Čo myslíš? Bolo také rýchle. A že takto a bolelo? Nebolelo dúfam. A ja vtedy, jak som to videla, ja takú malú sem a potom ruku na srdce, že to nejba, tak a potom ruku treba, ruku na srdce. A keď hymnu spievame, tiež máme ruku na srdce. Hej. A som počula aj soul. Už, áno. R&B soul som počula. A to tak perfektne sa majú Radka, vypni to, už sa chceme osobne rozprávať, osobitne, než pred všetkými. Tu, vazie, zvoni mi mobil! Zdvihni to! Iba mi prezvonili. Áno? Áno. To prečo? A to nemohla počúvať Dano? Áno. Ešte raz, iba to prečo? Hej. Iba mi prezvonil. Áno? Áno. To písne, alebo to zláči? Už sa rozprávame. Už sa návršína. A tak si. Poďte, dobre moje. Majte sa. Musím už zavrieť dvere, lebo to už nedá toto. Zakladaj dvere, že by sa ich nevideli. A ja vrkričím! Nasam. Nakita ko yung ada spesial. Ada lagi nada tim kocek. Tak?